Bielej farbe si nakazuješ prísne móre si. Dermatologička je môj sen, napíše mi lieky na exém. Ahojte ľudia z nového videa, kde vás veľmi zdravím moji verní diváci. Zatiaľ je 8, ale my to dáme najväčšie číslo. Čiže vítam vás teda u toho nového videa, čo som slúbil, že budeme točiť Fears to Phantom, všetky diely. A tuto sme momentálne pri dieli Northwood Hitchhike, ktorý som nehral a chcel by som si ho zahrať, takže som zvedavý, ako to vypáli. Takže poďme na to. Už sme hrali, toto bude druhá hra z toho, ešte tam potom chýbajú ďalšie 3. Fears to Phantom, epizóda 2. Northwood Hitchhike, jún 16. Toto sa stalo, keď som mal 19. Uvidíme, že teraz je prepáčem, teraz je trošku staršie než 21. Ale pamätá si to? Aké strašné to asi bolo, no. Chvíľku rozmýšľala, či to dá na internet. Ale dostávanie pomoci môže pomôcť. Bola jedna z tých, alebo bola, neviem, jedna z tých ľudí, čo milovala tie gaming, ja neviem, tie stretnutia, či čo to je, ja neviem, čo to je. Išla som na každú to stretnutie, alebo čo to je, keď mala šancu. Ale niekedy stretla sa aj so svojimi online kamarátmi. Toto ma aj myslela si, že jej rodičia, to je jedno, páne Bože, nemali radi, keď išla na len takých drivey. Ale lietadlo bolo moc drahé, akože nie celé, ale lístok. Nič, černota. Aha, Discoveration. Tak toto bolo asi ďaleko, ja neviem. Ale teraz išla naspäť. On má asi dá aj Sunrise, Traffic was horrible. Čiže klasický Traffic was horrible. I decided Čiže rozhodla sa ísť takou dlhšou a asi horšou cestou, aby sa vyhla tomu hroznej diaľnici plnej či keho. A bolo to 12 hodinová ty kokos, však to je dlhšie, než keď ideme do Chorvátska. Auťák. Kus toto milujem. No, vidíme si. Drive save holy. No, a budem čítať pri tom, že? Vy, zmrdi, si myslíte, že on je. Bo v strese, kto mi píše. No tak zatiaľ by som vám chcel ľudia pripomenúť, nech dáte like a odber na toto video. Som zabudol pripomenúť. A pozrite si aj prvý diel. Dobrý deň! A môžem aj ja zatrubiť. Tatko mi píše. Where did you reach? No to ja neviem. Kde som došiel? Niekde v Rici. Ale plotu ostnatého tu je požehnanie. Lower fuel, shit. V polke cesty som si uvedomila, že som bola low on gas. OK. Dobrá muzika. A takto pomaly pôjdeme, aby nás tu nejaký uchváčil. Aby som urobil prc. Told you to take that flight. Ale ja nepôjdem lietadlom, lebo to so mnou padne. Čo zás?
No, cítim sa dobre, len mi už nepíšte. Pána Beka. To dobre čudné rádio tu majú. Plot. Idem tam, ešte na mňa to uchylák vybehne. Ale hrozné volanie. To z toho auta. No to je hrozné. Zaparkujeme pri tomto. Alebo ja mám skill issue. Už zastav pána Beka. Prečo to je stolička? No. Zastali sme v našom krásnom autíčku. Ja som úplne... Nebudem sa vyjadrovať. Ticho. Môžem natankovať. Alebo ma tu prídu obslúžiť. Idem sa spýtať. Do Norwood Gas Station. No vstup. Dobrý deň. Pán pruhované tričko. Čo hráte? Môžem sa O, Solitaire si tu Ujo zahráva. Tiež to je pivo. No, ukáž, počkaj. Holy shit. Áno, mám? No, to je jedno. Nech napíše. Ma'am. Hi, can I get $10 on pump 2? Jasne. Tak zaplatili. Čo, čuk? Norwood, Wally Road. No. Čo je s tou cestou? Nechodí tá veľa ľudí. Buď. Čo to myslíš? For about the century, čo je asi, no, storočie tam ľudia strácali sa. Taký bermudský trojuholník. A people, čo sa po ní išli hľadať, sa nikde nevrátili. Aha, tak možno iba presťahovali, to nevieš nikdy. Locals say the Norwood Valley monster had torn them up and hung them upside. A povesil ich za kokot do stromu, že? Že? To mi tu ideš hovoriť. Ale ja nemám, lebo ja som žena. Ty, Dick Dilino. It's not cleaned. No a ty si nejaký čudáčisko. Môžem pomôcť výberom, zlatý pán? Počuj si o tom. Big mistake. Jaké big mistake? Ja, čo máš big... môžem vycúcať za 10 €. No. Kola. Dáme si kolu a nemajú tu kofolku? Alebo vinejku by som si dal. Tak poďme do Rici. Pakujme sa. And one more thing. A ešte jedna vec. No čo ty? Uchyláčisko v zelenom. If you see a woman in one... Ježiš. Tak mám zakričať, že... Ja sa nebojím. Or blue trying to get right. Do not stop. Just step on gas. Who is she? Some people say... že tam skapala, keď nabúrala. A vtedy sa pokúša ona bola rapnutá. Takže ona išla z toho plesu, či promu, či čo to je, zabudol som. Stužkovú, či čo. Nabúrala. Niekto ju tam rapol. A ešte ju tam niekto zabil. Fúha, tak to mala dobre, zlý deň. Chce krv. Whatever. Dobre, nikdy nezoberem. They just ain't. Ujo, ale mne tam nejaký debil kone. Hej, Ujo, zlatý. Čo vy? Ujo. V bielej dodávke. Obdivovali ste veterána? Ukáž. Holý, mám
I don't know if you'll find any shop at this hour, but... No dobre. No fuj, nie. Nebudem tu. Musíme ísť proste po dog shit. Najmä dog food. Máš mu zobrať mlieko, nech sa zasere. A lacto intolerant. Zlatý bažant. A výskaz tu nemáte? Je to cereálie. Čo je to? Čoklít. Asi. No dobre. Prepáč, že som taký nachcipaný, ale som chorúčký. Čo daj pivo? Ja by som toto chcel ešte. $5, čo ti peče? Kokos. No hnusoba to je. A vypadne podľa mňa. Dúfam, že ne. Ten Ujo dúfam len toho veterána obdivoval, že nič tam nerobil. Ja som si na 110% istý, že som natankoval. I'm sure but first I went... Lebo ja som nenatankoval. Ha! Jaj, prepáčte, no ja som chorý. No. Dobre. Ja to vytočím. Nejako. No fuj, to čo je za hlas? Ty by som tu povesil. No. Už to vytoč. Prísahám, že pokiaľ mi to... I admit I was terrible driver. O, banger nejaký ide. Proste zaparkujem tu. Tu. Má, to je úplne jedno. Space to get out. Proste natankuj už tú posranú. Mohli si byť tak milí a natankovať. Čo na tomto tankuje? Zlatý pán, ja mám taký problém. Ktoré pom 2, vieš mi to povedať, ty uchyláčisko? 1, 2. Jaj, tak, jaže to je, že 1 a 2. Záka my natankujeme len tak sa už vyčasí. Ako je toto auto? Akože bol by cool, keby tu niekto chodil. Toto asi katnem. Kokos. Damn. Stojí. Dobre. Dobre, ja po dotankovaní nádrže sa vracam späť, hlásim sa vám. Zabudol som natankovať a odišiel som, ak ste videli. No. Jaj, ty kokot.
vidíš, jak taký čo si nafetovaný? Byť na ceste si uvedomíš jedno. Monsters truly exist. Jo. Však videl som tuto nafetovaného. Ja, že tam niekto stál v červeno-bielom svetríku. No do prčíc. Myslím, že nám vypli svetla. Roger, we have problem. Kokos, takúto steep cestu, tu mohli urobiť tunel. No. A ktože tu je starý pán? Zlatý pán? Čo vy tu? Jau, ešte ti on je schizofrén. Damn, ujo. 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 Ja vidím tak holý oné. No fuj. Čo bolo UFO? O! No ten... No... Mám taký pocit, že ten... Zlatý pán Aliva nekúkal veterána. Dobre. Oj, ja idem po lese. Aha, tu sa nejak rýchlo premienila cestička. Na hlinenú. To je most. Železo. Už sa dalo dobre nakradnúť železo. Čo to tam bolo? Ja, my máme kabelku, čiže my sme fakt, že na dobre. Nice. Teraz nás tu niekto určite uchyláčtí. My mu vycucáme za 10 dolárov. Auták. No dlho sa nič nestalo, to je taký čudný pocit. Je zajac, ty snieš, keby si umieral. To je nič. Nezastavuj na tom moste. Čo to je vôbec? Na čo by si toto staval? There's this weird thing about that night. Oh shit. Počkaj, ja iba skontrolujem, či točím. Nice. Dobre. Musím to. O, takto. Ako sme... Ja, na to stačí iba kliknúť. No to budem iba klikať, no poď. No pri tom stačí iba byť. Prečo sa vracáš? No, vynikajúco. Čo chceš ešte posúvať?
Je to tady naskriptované, že to musí být na centimetr posunuté. Moje. No jasné. No jasné. To frajerisko. To frajerisko do vás iba nevzbudilo veterána. Že tam je SCPčko, to niekde som videl. A to je iba log. And just like that I was stranded in the middle of nowhere with no phone service. Uj. No pekne sme dopadli. Idem kúknúť do húštiny. Jak i takí indiáni dymíme, môžeme urobiť signály. I told my wife I was over right from stage. Dobre, nebudeme, s nikým nepôjdeme. Máme všetko? Nám ten uchyláčisko nič nezobral, I was scared to think how long. No, to my si tu ešte počakáme, keďže je to moje šťastie. No, ešte že? 10:23 v noci. Ako máme ešte, skajel sme. Aha, tak to asi nevistím. I saw Carney. Hej, Ujo zlatý, Ujo vyjde. Ešte raz mi toto niekto urobí. A hodím sa mu pod kolesa. Nech zastaví. I don't understand how somebody could leave another human being. Jo, tomu ani ja nechápem. Desať? 43. Pravím headset. Môžu ísť aj stade, ale ma zoberú na tú pumpu, ale to by som asi nechcel. Zlatý Ujo. Zlatý Ujo. Ste čo, Brit? Ty si dobrý debil. Joj, tak mi... Zastav. Nač tak ďaleko si ty mimo. Je to je tento, modrý. Ja dať grfom. Čo tu robím? Auto nám im pokazilo, čo si myslíš o sebe? Neviem zavolať nikomu, není tu phone service. Orange mi tu nerobí. You think I can get... No, môžeš? Where are you heading? Just near stop. Hop in. Thank you much. Ďakujem ti, Zlatý. Ja, ty máš takto automatizované. A môžeš sprintovať, no dobre, tak to je dobré. A toto auto tu akože len tak nechám, ne, že na pospas veterána. To tu budem nosiť zase 30 rokov. Tak hoto. Akože ale bližšie si nemohol dojsť, čo? Debilko, taký si jak všetci ostatní. Čo, jaké dva bloky nosím? No autom za trase. Super, nice, crazy. Pokiaľ sa ešte budem vynášať, tak mňa už asi trafi. Ale kabelku som tam... Aha, kabelka tam není. Ale čiapku máme aj one. Skateboard. No nech sa ľúbi. Môžem to navriť, vole. No. You need to hurry up.
I don't have all the... Can you help me get my stuff? Tak ty si dobrý hajzel. Jaj, ty debil, už by som ťa zarezal. No, poďme. Máme kabelka. On už sem dal. Zlatý. Môžem dať nejakú muziku? Na čo máš dve riadiace páky? So don't tell me I leave clothes. Ha! On by si sám sebe neveril, keby bol. Či máš okuliare, to som si až teraz všimol. Jason, what? My name is Jason. I'm Holy Molly. I'm holy shit! No nefunguje ti zrkadlo, je oko? You are really lucky, že som bol na tejto časti mesta túto noc. Ja to bol tvoj trak hentam. I must say you are one brave. You got any clue what happened to your car? Ide old car, to bol staré auto. To je všetko? I think so. Ale ideme pomalšie než na kosačke. To ti nevadí? So what do you think about he told you back at the back station? He really ma vystrašil, hajzel. Interesting. Idiot tells that to everybody. Súhlasím. Potvrdzujem. Ešte jednu otázku a prejdem to k ksichtu. Je to... Aha, ja sa teda raz pýtam, teraz mu nepretnem. Tá monster, let's see, I've never seen monster film wrestle, but there are some things. Jaké? I'm afraid your car breaking now could be one of them. Hey, listen, I don't wanna sound like a moron. Čo si mám pamätať, chlape? Nemám... jaké vyrušovať ich, ale oni nebudú vyrušovať mňa. No keď myslí, ešte jednu otázku, fakt. A už len dobre sa ti bude diať. Pre teba. Fakt, na čo máš dve pre... Hajzel. You know I'm sorry for being a jerk to you before, I'm not the best with people. Chápem ťa, ty introvertisko. No. Chvála Pánu Bohu. Kde nás to vyhodí? 12:08. After a little bit of a smoke talk, he dropped me by a hotel. Dobre, hodil ma pri moteli. Apparently they offered roadside assistance. Dobre. Dámy a páni, idem si dať takzvanú suplíkovú pauzu, idem si vyfúkať nožník. Páni, a dali som späť. Dobre, my si oddychneme. Be careful, there are all kinds of people out there. Dobre, je tam veľa ľudí, čudných, čudákov. Počkaj, ty ideš s mojimi kabelkami, ty debko. A vťak, to mi asi budú ťahnuť auto. Moju Coca-Colu. Dobrý deň, pokrčený koberec. No, čak to je ten istý týpek, oni to robia na dvoch postoch, či keho? Gal, needs a room to shake, áno, už mi daj. Daj mi $40, čo ti páruje. No dobre. Room number 9. Dobre. Talk about the car. $90. Kamo, ja som tu, jak dobre. Jak nám nedobre zarobili. Pôjde tam a ráno proste mi toto budem mať hotové, no krása.
Good, ale to minul. Dobre, choď mu to povedať. And one last. Posledná vec. Nemám robiť čudnosti. Naši gesti by to neboli s tým dobrí. No dobre, už do šupu. Ach, ja to budem nosiť jak taký idiot. Ne, alebo mám ísť najprv do tej izby. Volkswagen, čudný. Lampa uprostred, to ani okolo toho nič nedajú, že pozor, lampa. Motel. Čo tam? O, konečne. Mamka mi píše. Bro, jak bro? Však ja som žena, ne? Však holy moly. To je môj frajerek. O 10 a 9. Tak. Ale! O, Superman nám tu ide, tak to je dobré, Skriňa. Nie, toto bude nám tu snímať hlasy? Haló? Jaj, Kriste, pani, ja som sa zlakol, ty jebnutý sa poser. What are you doing here? Scared the crap out of me. Ty, hajslovité stvorenie. Who are you? Kto si ty? Však Tommy, ty si mi mal ísť opravať auto. Čo tu robíš, a mi choď opravať auto? Klínuje mi to tu. Tak čisti ďalej. A môžeme ešte niečo urobiť, vieš, akože po The front desk gave me, dobre. Hehehehe. I'm going to have to ask you to step outside. No dobre. Zaverím ťa tam. Jaj to, riti toto. Jak dobre vymyslené. Tam budem nákuť. Čo? Super. To čo v jednotke. Čo tam ty? Jau, moje oči. Môžem použiť tento vozíček? Zase by sa hodil. Vôbec kde sme? USA. To som nečakal. Vakancie. Čo tu máme? Not approved for occupancy. No dobre už. Klasol, jak tam boli. Dobrý deň. No dobre. Toto chvíľku potrvá. Tak zatiaľ by som vás druhýkrát poprosil, aby ste dali like a odber. Tak. Tu bude asi strih, ne? Je to teď desina. Čau. No! Však si to tu robil, ne? Nemal si čas. What is wrong with these people? Merci. Jasné. But don't worry, it's safe here. I go get... Dobre, chodím po auto. Dobre, ten mobil nefunguje aj tak, to je jedno. Nefunguje proste. Ale nech mám dobrú noc. Zoberieš ma so sebou? Dík. Idem cucať? Dobre. Tak ja to idem ponosiť a vidíme sa potom, čo to donosím. Na zlú stranu.
No dobré ľudia, ponosili sme všetko. Ideme spinkať asi. Ja to tak cítim. Čo tam robíte, pane? Ja viem, že som nádherný. Ale nemusíte sa na mňa kúkať. A čo tam hajzel? Môžem sa napiť? Čo? Hot cup of coffee. No dobre. Kde je kofeín. Nájdeme kofeín. Dúfam, že nás to nikto nechytí z tých dverí. Dáme espresso, cappuccino, french vanilla. Tak to je veľký výzber. Tak ja si dám cappuccino aj s tými. Vyzerá to dobre, toto som si dal. No, tak poďme konzumovať. To je tu? No to je v hre. Tie zvuky. Čo máme? Čo? My sme nafetovaní? Aha. Tak to je dobre čudné. Ne, nás to nafetoval, teraz nás to niekto... Teraz nás to niekto... Fin! A my budeme... Aj. Počkaj, či ja kúkam hore normálne. Shit. No. Tak dobre. Fuck. Ešte keby nás niekto je... Môžeš? Láhni si už. Uj. No super, tak sme nafetovaní. Tak to som... šťastný. No čo teraz ďalej? 3:18 v noci. I will sit up. No to som čakal. Takže ten telefón funguje. Aj, ty kokot. Ježiš, ne. Kto tu je? Joe. Joe, ja ti neviem, že si Joe. A fuck, Joe. Čo sa Joe? Didn't I specifically tell you do not wake anyone up? No, povedal si, ale niekto ma nafetoval. Hef má komplejny o tom, že tu robím goofy, debilky. Whatever it is, hocičo, mám to dať dole, miss. Môžeš ísť so mnou, mám tam uchyla v izbe, môžeš ho dať napríklad preč. Keby som bol taký gentleman, menšujem ti coffee mašínu. No, čo mi teraz na to povieš? Are you messing with me? Ne, tam je. I don't have mic, ale, ty určite tiež nafetovaný, okej. No poď chlape. No akože, keby si chcel vedieť, že akože mám tam oné typka. Teraz tam zdrhne, aj ten ujo. Prečo je tu otvorený kufor? Asi sem tiež došli ako ja. Jo.
Už drhá. No, super. Tak to iba tá krabica, ale však to tu není. Ja ti to tu schoval, že ty hajzlík? Je tu. No dobre. Kam ideš ty? Kam ideš? Dobre, tak ten, že týpek odišiel tam. A nemám chuť, a nemám fakt, že náladu za ním ísť, že ani nepôjdem. No dobre. A už na 110% nič, že? No, bol tu. Tak, mlaškajme si. Čakaj, čo? Mi sa niečo zdá také, že na neho, že... Mali dať pills nejaké? Jo, mali sme si dať. Requires water. Tak ja sa napijem z hajzlu. Aha. Tak ja si musím tuto, ne? A, no dobre, z umývadlu. No, už si dáva. Inak prečo by mali len tak nájsť, že pre teba prichystané protidrogové liečiky? Čak to bolo on? Mám si rovno ešte jeden. Dobre. Ja som to bugol. Teraz nám bude furt tiecť voda. No dobre, tak ty Joe nejsi, ani keby čo bolo. Kto to je? Čo by si rád? Please leave. Nebudeš. Jaj ty! Zlákol som sa, keď len kopol tých dverí. To this day I find it really weird that the manager inferred, no nechcel to policajtov, lebo by to efektu tu motel, že sa tam len tak dokáže dostať týpek. I believe that the town could, no tam asi, no mohol tam byť nejaký kult a drogáči alebo niečo horšie. To mi prišiel s mojím autom, čo som cítil, keby to bol rok. A už nikdy nešla na dlhé tie road tripy a radšej išla teda už tým lietadlom. No dobre. A už si mal o tom. Už je s naším veteránikom. Music on radio, rent, stadium light, nap, fly away, nap again. Aging, dobre. Top donations.
And Discord community. No tak ľudia, ja sa lúčim pri tomto videu. Teším sa na ďalší diel, tento diel bol taký slabší, no. Nebolo tu až tak veľa miest. Kde by si sa mohol, že fakt zlaknúť. Tá jednotka sa tam aspoň videl skoro do strajky na teba ten typek vybehol, ale tuto si sa nezlakol skoro vôbec. Tak toto bol asi ten slabší diel. Tomuto dielu dávam finálne hodnotenie 5 z 10. Ale skôr 4 z 10, lebo nemal si tu veľa miesta, kde sa zlaknúť. Tak ale, ja vás teraz poprosím, dajte like a odber a poprosím vás, na ceste chcem dať 1000 odoberateľov. Pomôžte mi, zdieľajte toto video moji verní sledovatelia s ostatnými a budeme mať 1000 odoberateľov. Ďakujem vám za to, že ste si pozreli toto video. Dajte like a odber, fakt mi to pomôže. A čaute. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ľudia moji drahí sledovatelia, pokiaľ dáme 100 odberateľov, tak budem točiť aj s kamerou. Takže poďme dosiahnuť tento cieľ. A dajte ešte like a odber na toto video, ak ste nedali. Do tohohle rance naložíme sence, uvaříme rovačku a tak půjde na tečku. Seběhne se celé seženeme ještě dnes, když maso nepostačí, pro práce se podmačí. A další kužvance bude kryta skance, vlážáme středního, přidej se a zbudnilo. Když se řádně nadlapeme, tak se taky opijeme, kdo nebude mít dost, ani nenagraný host. A žije děta.